Dobrý deň, dovoľte, aby sme sa vám predstavili. Sme žiaci Strednej odbornej školy agropotravinárskej a technickej v Kežmarku a chceli by sme vám ukázať, ako prebieha praktické cvičenie na našej hodine stolovania. Budeme sa učiť prezentovať víno. Jasné. Dobrý deň, ponúkne vám niečo? Dobrý deň, chceli by sme si objednať nejaké biele víno, vedeli by si nám nejaké poradiť? Áno, samozrejme. Pozrieme, čo tam je. Dovoľte, aby som vám predstavila Rolandské biele suché víno, ročník 2022. Pochádza z južnoslovenskej vinohradníckej oblasti. Má chuť lipového kvetu a citrusov. Ďakujem, môže byť.